Neposlušné autíčka. Pani učiteľka, my máme dochnúce auto, hovorí v škôlke Tomáško. A to je čo za auto? Čudovala sa pani učiteľka. O takom som ešte nikdy nepočula. No dochnúce. Vždy, keď ideme v sobotu k babičke, tak nám cestou zdochne. Myslíš, skape? Normálne zdochne. Správne tomu hovoríme, že zhasne, vysvetľuje pani učiteľka. Naše nezhasne, naše normálne zdochne a nejde ďalej, povedal Tomáš. Pani učiteľka, hlásila sa Barborka, my máme auto na baterky. Nejaký malý model? Opýtala sa pani učiteľka. Nie, nie, zmestí sa do ňoho celá rodina aj s obsom Bobíkom, ale jazdí len keď chce. Ocko hovorí, že je to auto na baterky. Pani učiteľka, to by ste len kúkali, kričal Vladko. To by ste kúkali, keby ste vedeli, aké auto som videl. No aké, obrátila sa k nemu pani učiteľka. Žlté. Malo 4 sedačky, 4 klaxóny a 4 volanty. Prosím ťa, krútila hlavou pani učiteľka. Také auto hádam ani nejazdí. Každý by v ňom krútil volantom na inú stranu a auto by nevedelo, kam má ísť. Priznaj sa, že si si trochu vymýšľal. Ani trošku, bránil sa Vladko. Videl som ho na vlastné oči a jazdilo. Videl som ho pri supermarkete a môžem vám ho aj ukázať. Dobre teda, súhlasila pani učiteľka. Po 10:00 počas prechádzky sa na ňo môžeme ísť pozrieť. Po 10:00 sa deti obliekli a dve pani učiteľky s nimi išli na prechádzku. Vladko ich doviedol k cirkusovému stanu, ktorý stál vedľa supermarketu. Pri stane bolo niekoľko maringotiek, hojdačky a dva kolotoče. Reťazkový pre veľké deti a druhý pre malých krpcov. Na malom kolotoči boli autíčka a každé malo 4 sedadlá, 4 klaxóny a 4 volanty. Vladko, musím sa ti ospravedlniť, povedala pani učiteľka, mal si pravdu. Potom všetky deti nasadli do autíčok na kolotoči. Všetky trúbili, krútili volantom a na všetky strany a autíčka sa rozbehli. Hrala hudba, len to tak cinkalo a kolotoč sa s deťmi krútil do kolečka dokola.